Ja vás vítam u nového videa a dneska prosím pekne si ukážeme, ako pre tých, ktorí si kúpili nový tablet, že ako s tým spolupracovať. Takže otvoríte to, máte to takto aplikácie a chcete si zmeniť tapetu. Otvoríte si galériu, počkaj, ja vám ukážem. Taká malá ikonka. Dajte si zhodky, tie vám ja nebudem ukazovať, pretože to je súkromné. A takto si to otvoríte. Otvorenú, hej. A tuto hore, alebo dole, ja mám taký starší tablet, takže to mám hore. Možno to aj v tých novších tabletoch býva hore. Kliknite si na toto stredné. Ukážem sa vám toto, takže takto idete dole. Tuto je. Použiť ako pozadie, kliknite na tento tabletik. Nastavte si, že ako to vlastne potrebujete. Stran takto. Áno, je 1 hodina. Dajte si nastaviť. Dajte si buď na zamknutú obrazovku, na plochu, alebo nastaviť na obe. Vždy dávam nastaviť na obe. A ľudia, máte tu zmenenú tapetu. A tak. Ľudia, inak viete čo? Ja neviem prečo, ale proste ja, keď si otvorím svoje videá, chcem proste, tu mám normálne nahraté nejaké videá, idem si proste natočiť nejaké video. Sakra je tam toto nahrať a proste neukazuje mi tu, neukazuje mu tu žiadne tie ikonky a na mobile mi to ukazuje. Vidíte? Dívajte sa mi do mobilu. Koľko môžem nahrávať. Mne strašne príde divné sa proste nahrávať cez mobil a zároveň cez tablet. Toto má všetky videá, toto nemôžem ukazovať, moji milí. Moje videá, čo vy na to? Počkaj, ja idem urobiť taký záber. Smile without your eyes. Your eyes. Ja sa s vami už musím rozlúčiť, pretože